Áno, to je na tom zaujímavé, že to je úplná budúcnosť. To máte pocit, že ste zacúvali v čase a toto ani novinári vlastne, ani jakým sme nemali zbiehačku, sme netušili, že to tam je, keďže je to jediné auto na svete. Áno. Ja predtým som často hostoval aj v Čechách v opere a to pamätám si jeden rok, že som urobil aj 70 000, takže aj keď si sa pýtal, aký som šofér, ja mám veľa najazdené, takže to, že nejaká skúsenosť asi je, alebo poznám to a musím povedať, že je zvláštne, že ma šoferovanie baví čoraz menej. Podcast, v ktorom sa dozvieš všetko o autách. Kupuješ, predávaš, zaujímajú ťa novinky, elektromobilita? Tak počúvaj Podcars. Tento podcast vám prináša nový 100% elektrický Peugeot E2008 s dojazdom viac ako 400 km a držiteľ prestížneho ocenenia Zlatý volant 2023. Vítajte pri ďalšom podcarse. Idem teraz rovno k veci, pretože naším hosťom je dnes ambasádor Peugeotu. Je to človek, ktorý prednedávnom aj moderoval uvedenie Peugeotu E3008 k nám na Slovensko. No jednoducho Filip Tuma je tu s nami. Vítaj, ahoj. Ahojte. Filip, máme vianočný čas ešte stále. Ako teda prežívaš tieto sviatky ty? Tak ja Vianoce milujem a neviem sa ich dočkať. Jediné, čo ma mrzí, že čoraz to obdobie predvianočné je kratšie, čo sa týka voľna a trhov a zábavy a večierkov, takže bolo to veľmi hektické. 28. teda vlastne dnes ja mám skúšku v divadle a kvôli tomu, že spievame Netopiera na Silvestra, tak som opustil rodinu v Tatrách a budem utekať za ňou zas, takže takéto to je obdobie. A kto si ty v Netopierovi? Netopier? Nie, Netopier vyzerám, ale mám frak, čiže podobám sa, ale som tam riaditeľ väznice. Aha. Roland Frank. Ako vyzerajú Vianoce u vás doma? Normálne, čo sa týka toho ménu, že či nejaká kapustnica, vieš, niekto má halásle, niekto má úplne inú polievku, zvyky, bobaľky a neviem čo všetko. Často sa to pýtajú veľa ľudí alebo novinárov a myslia si, že niečím špeciálnym teda, ale myslím, že úplne obyčajné slovenské Vianoce. Líši sa možno polievkou, my sme jedni Vianoce u Nelkyných rodičov, jedni u mojich, to tak sa snažíme spravodlivo deliť. A Nelkyní rodičia robia šošovicovú polievku, moji rodičia robia kapustovú, ryba je vždy nejaká, nemusí to byť úplne vždy kapor a aj rezenie, lebo ja ľúbim aj rezne. No a bobaľky tiež u Nelkyných sú, u našich nie, ale je to oplátka, med, cesnak, to je také rovnaké asi. Veľká téma je vždy šalát vianočný, ten robí kto? Ten robí buď moja mamina, alebo Nelkyná mamina, sú rozdielne, ale aby som nezasial nesvár, obidva sú vynikajúce. Samozrejme, to musíš takto povedať, to je úplne jasné, nebudeš si takto po Vianociach robiť problémy. No Filip, tvoj hlas poznáme z dabingu, z reklám, z voiceoverov, konec koncov aj tu u nás v podcarse ťa počuť na začiatku a na konci, ale tvoja tvár sa podľa mňa teraz najviac spája s postavou Antona Holubca v seriáli Dunaj, kde teda hráš riaditeľa obchodného domu, veľmi nepríjemného človeka, vypočítavého človeka. Ako si sa zžil s touto postavou? Výborne, hoci to čudne znie, ale máme taký zvyk, že postavu, ktorú herec stvárňuje, si myslím, že by si k nej mal nájsť vzťah a mať ju istým spôsobom rád. To znamená, že nejdeš akoby do roboty s tým, že pre Boha teraz budem trpieť, ale ideš do roboty s tým, že tak si to teda Anton užijeme v tomto konkrétnom prípade. No a je to zvláštna postava, teda nie je veľmi sympatická, ale je to podľa mňa zaujímavo písané, ľudí irituje, ľudí zaujíma, o to je to, by som povedal, pre mňa zaujímavejšie, že tí ľudia veľakrát, aj keď sa stretneme na ulici, tak povedia, fú, aký ste odporní. A že áno, sú tam reakcie takéhoto charakteru, ale potom dodávajú, že sa im páči, že si to nevedeli predstaviť, že ako to ja hrám. No ale tak to je tiež vecou toho, akú má masku, ako sú scenáre dobre napísané, aký je to zaujímavý dej a ľudí to pritiahlo k obrazovkám. A ešte je dobre, keď to tí ľudia oddelujú, lebo často si ľudia myslia, že ten herec je rovnaký v súkromí, rovnaká povaha ako tá postava, ktorú hrá. Ja si myslím, že tam zachránili to aj tí oteckovia, kde ten Vlado Bielik bol zase taký, ako by som bol jemný neurotik a skôr taký neškodný babrák, takže si to tak možno dokázali oddeliť. Ale pozerám na teba, takže tie fúzy seriálové nemáš svoje. Nenosím to veľmi, ako skúšal som si samozrejme nechať narásť, ale doma to neprešlo. No, my sme tu v automobilovom podcaste a v Dunaji sa tiež myhnú nejaké pekné dobové autá, nielen, že niekde parkujú, ale sú aj v pohybe. Vieš, odkiaľ sa berú tie autá? Viem, že je to jeden pán, ktorý má zbierku
neviem presne meno ani čo, ale tiež k tomu prišiel vraj úplnou náhodou, mi hovoril, je to starší pán a má nádherné autá, kusy, čo mňa prekvapilo, sme s pánom Mistríkom sedeli v takom Mercedese krásnom, historickom a vlastne Anton Holubec má tú Tatru, tú takú s tými 3 svetlami, teraz neviem to číslo, nechcem sa tu robiť múdry, ale viem, že Zigmund na nej prešli celý svet s tým Hanzelkom či s kýmto. Čiže je krásny, ja neviem, či to nie je 8 válec alebo koľko, ale tak spravené auto ja som nevidel a on mi povedal, že vlastne to je drahšie auto ako ten Mercedes. Wow. Tak si hovorím, že kde sme my s tou Tatrou mohli byť. Mohli vidieť, že kde to dopadlo. No, ale šoferovať sa ti nepodarilo žiadne z nich, či? Ja som mal aj možnosť, už si to presne nepamätám, aj posunúť auto, alebo sa ako kúsok previesť, ale neviem to tak opísať, že bol to strašný zážitok. Mne už teraz začína byť zážitok, že sa vám vlastne manuál dostane do ruky, tak to je tiež zážitok a keď je akési auto s manuálom, tiež si rád pospomínam. Ty si ambasádorom značky Peugeot, ale aj tvoja seriálová manželka Janka Kovalčíková z hodou okolností tiež jazdí na Peugeotoch. No, to je úplná zhoda okolností. Som videl také video, kde vy ste dokonca raz spravili prekvapenie, že dostala iné, väčšie auto, ako to ste vymenili kľúče, ako to bolo? Áno, no tak ja teraz nemachrujem, ale my sme to aj na takom sme mali taký zaujímavý event, ale k tomu sa asi ešte dostaneme. A tam sme to tak bilancovali, že koľko rokov ja už som Hlasom vlastne a neviem, či sme neprišli nejaké šialené číslo 15 alebo 16 rokov, čiže to už je dlho a reálne podľa mňa už budeme aj pomaly k 10 rokom, kedy som ambasádorom, čo sa reálne aj vozí na Peugeot. Takže toto už je taký vzťah, by som povedal, rodinný. A ako to bolo s tými kľúčami, ešte povedzme tým, ktorí nevideli to video, že to prekvapenie pre Janku? Tak Janka o tom samozrejme nič netušila a poprosila ma vlastne agentúra, ktorá zastupuje Peugeot, že či by sme neurobili takúto v úvodzovkách kulehu, že bude prekvapená a takže sa tak podarila, vkradol som sa do šatne, zamenili jej kľúč a Janka sa chvíľu čudovala, ale tam je blbé, že ona je veľmi bystré dievča, čiže za chvíľu prišla na to, ako to je. Ale potom na parkovisku teda zažínala auta, snažila sa odomknúť a zistila, že iné auto úplne hľadala to svoje, teda to tam nebolo. No, už sme spomenuli, že teda skúšaš teraz toho netopiera, ale čomu sa tak celkovo venuješ pracovne? Dunaj, netopier, čo ešte všetko, kde? No to už aj stačí. Netopierovi sa venujem iba teraz medzi sviatkami, to máme vlastne silvestrovské predstavenie a potom myslím ešte v januári je jedno a možno ešte jedno, ale začínam skúšať Toreadora, vlastne operu Carmen v Banskej Bystrici, to budeme robiť niekedy február, 16. februára budem spiať s Jose Carrerasom v Steel Arene. A vlastne keď toto ako si prejde, tak rovno prechádzam do skúšovného obdobia v Národnom divadle, ideme robiť Madame Butterfly, čiže to sú všetko učenia nových partov, tak to zaberá veľmi veľa času, do toho pokračuje Dunaj a tak, no. Teraz už sme ako taký ten bulvár, že vieme prvý, hej? Že prezrádzaš nám pracovné veci a súkromne nejaké výlety, lyžovačky, niečo niekde s deťmi, s rodinou. Začalo to byť komplikované, no tak som povedal, rodina je v Tatrách teraz a ja som tam bol do dnes, ale musel som odbehnúť teda kvôli tej skúške a vraciam sa samozrejme tam naspäť a to sú naše jediné chvíle vlastne voľná a tým, že Hektor začal chodiť ako náš syn, najstarší, teda jediný, alebo ten z tej dvojice starší, že máme dcerku, tak do školy, tak je to veľmi komplikované na to manažovanie, lebo my nemáme teda voľno vtedy, keď treba mať voľno, my máme vždy naopak, pre nás aj víkendy sú veľakrát pracovné, čiže je to náročné. V nedávnej minulosti koncom novembra si moderoval na hrebienku slovenské odhalenie Peugeot E3008, inak o tomto aute máme dokonca jeden špeciálny samostatný podcast s tvojím takmer čiastočne menovcom Filipom Garajom, to nájdete u nás v archíve, tam sme ho dokonale rozobrali, naozaj všetko, čo je na tom aute nové, zaujímavé. Tak sa poďme trošku pobaviť o tom evente, bol na hrebienku, veľmi špecifické miesto. Kto boli tí ľudia, čo si to tam mohli spolu s tebou užiť? No, hlavne to boli, myslím, ľudia, ktorí majú predajne Peugeot po celom Slovensku. Koncesionári, sa to myslím tak odborne hovorí. A myslím, že tam boli aj novinári, hostia a nikto vlastne netušil, čo tam zažijú. A tak to až to bolo. Áno, myslím, že netušili, lebo 3008 bol
to možno aj tušili. Ja nechcem vyzerať ako odborník na auta, ale jazdím plug-in hybrid teraz. Mal som predtým 2008 chvíľočku čisto elektriku. Priznám sa, že som zo začiatku bol taký jemne zabrzdený k elektromobilite, lebo mne príde veľmi nelogické stráviť veľa času na čakaním na elektrínu a prípadne zrýchliť a potom zrazu sa to míňa všetko rýchlejšie a no, proste tá logistika s tým elektrickým autom mi prišla veľmi zložitá a na základe napríklad toho, že som mal tú 2008 požičanú, tak som pochopil, že to nie je také strašné na mesto. V rámci mesta mi to príde absolútne v poriadku. Áno, keď máte kde natankovať alebo keď máte v robote nejakú dobíjačku, tak vlastne je to úplne v poriadku. No a tým bola zaujímavá tá 3008, že vlastne tam, myslím, že pri niektorých modeloch povedali, že ten dojazd môže byť až 700 km, čo myslím na triedu toho auta je úžasné a tým pádom vlastne myslím si, že to veľmi upokojí aj nejakých užívateľov, ktorí si myslia, že len behať so štekrom a hľadať, len aby som sa nevybil. Tých 700 km môže dať určitú pohodu. Takže to bola tá časť toho eventu a druhá časť bolo to veľké prekvapenie, bol tam concept car, také nádherné futuristické auto, ktoré je jediné Dostaneme sa k nemu, nechaj, lebo ešte tá E3008, celé to bolo tak zdramatizované, hrala dramatická hudba, ty si moderoval, ešte predtým si spieval tam priamo v ľadovom dome. Kto akým spôsobom ukázal to auto? Kto ním prišiel? Lebo to je tiež zaujímavé povedať. No bol to automobilový pretekár a Rásťo, presne tak. A Rásťo, to je úžasné. Ja vždy hovorím, že je fantastické sa stretnúť s ľuďmi, ktorí majú radi svoju prácu, ktorých baví, čo robia, ktorí tomu rozumejú. Takže vlastne som skončil hneď moderovanie, lebo on to prebral a vysvetlil všetko, ukázal všetko, porozprával. Rásťa sme tu tiež mali v niekoľkých epizódach už ako hostia, lebo teda áno, presne on preteká na Peugeote, ale aj v Garáž TV sa venuje všetkým možným autám. No a tvoje prvé dojmy tým, že jazdíš na Peugeotoch, poznáš tie auta, keď si videl tú 3008 oproti tým autám, ktoré si poznal dovtedy od nich, na ktorých si jazdil? No tak Peugeot podľa mňa posledné tie, neviem, zase ja som veľmi zlý v tých dátumoch, ale posledných pár rokov, aby sme to teda tak povedali, sa ubral podľa mňa veľmi takou zaujímavou futuristickou cestou, že tie tvary aut, svetiel, Peugeot iCockpit, možno niekedy pôsobia až tak veľmi, by som povedal, nie z našej doby, že sú také ako keby nadčasové alebo veľmi moderné, také futuristické a ja túto eleganciu, tým, že istým spôsobom robím umenie, tak to vnímam veľmi pozitívne a dá sa povedať, že veľa modelov, veľa detailov je pre mňa až umelecké dielo. Takže... Inak tento čisto elektrický Peugeot sa dostal do užšieho výberu modelov, ktoré sa dostali do finále Car of the Year 2024, konkrétne je jeden zo 7. Na začiatku tých aut bolo 28 a rozhoduje 59 novinárov z 22 krajín. Tak uvidíme, že ako to auto skončí. Možno naozaj bude autom roka 2024. Ale tvoj obľúbený Peugeot, ktorý máš rád, v ktorom sa dobre cítiš, môže to byť niečo z histórie, môže to byť ten, na ktorom sa vozíš teraz? Ja musím povedať, že ja som taký... Tak ako pôsobím, som taký diesel. Čiže ja som zažil ešte vlastne obdobie, keď tu neboli žiadne vlastne zahraničné auta, alebo teda minimum a prišli tie, teda zase neviem to číslo 403 alebo 409, si to nepamätám, s 1.9 dieselovým motorom, to boli všetci autičkári hotoví, čo sa týka spotreby, výkonu, aj to bolo pekné. Takže, ale ja som vlastne mal... Veľmi veľa som jazdil na 5008 a to musím povedať, že to ako rodinné auto mi s 2-litrovým HDI motorom mi prišlo ako famózne auto, pretože 7 miest, veľký kufor, absolútne by som povedal komfortné jazdenie. Čiže to auto som mal rád, ale z histórie ešte tá malinká, čo to bola, 206 taká? 206 boli tie také prvé tie pekné 206, veľmi pekné. To mal kamarát, to som mu závidel napríklad. Takže to boli, ale na tých historických vlastne ako staršie auto, alebo z tých som Peugeot nikdy nemal. Veľká vec, ktorú si už načrtol, ktorá sa ešte stala na tom hrebienku, okrem toho, že E3008 sa tam ukázala na Slovensku, tak tam bola jeden úplne špeciálny Peugeot, ktorý myslím, že existuje len jeden jediný kus na celom svete. Ide o Peugeot Inception Concept. My inak zase máme v archíve samostatný podcast, kde sme ho rozoberali, dokonca ešte jeden podcast o jeho Lego verzii.
Ako na teba zapôsobil tento, keď už si spomínal prípad, že tie futuristické tvary a toto je ešte niekde inde? Áno, to je na tom zaujímavé, že to je úplná budúcnosť. To máte pocit, že ste zacúvali v čase a toto ani novinári vlastne, ani jakým sme nemali zbiehačku, sme netušili, že to tam je, keďže je to jediné auto na svete. Áno. A také postrehy boli možno ten jeden, že oveľa viac sa k nemu hodila Ema Drobná, lebo mala krásne strieborné žady. Niekoľko fotiek je z tejto akcie s Emou Drobnou. Zaujímavé na tom je, že niečo, čo vyzerá možno pre nás teraz moderne, časom bude úplne bežné. Ale tvary, ktoré použili v tomto Inception vlastne už sú práve v tej 3008-čke, neviem, myslím, že zadné svetla alebo niečo také sú veľmi podobné alebo minimálne. No a je to koncept, čiže to auto zrejme nikdy nebude presne v tejto podobe, ale mnoho vecí možno sa objaví a na to sa teším. Je to... Neviem, to vysvetliť, aj som v ňom sedel. To som sa chcel pýtať, že či si tam reálne sedel, lebo ono to má úplne iné, ono to ani nemá volant, ale Hypersquare sa to volá, má to úplne špeciálne sedadlo. Aký to bol pocit? Budúcnosť, hovorím, cítil som sa ako vo videohre, sa priznám chvíľu, ale bolo mi povedané, že nič nechytá, aby sme sa na to nepohli. Pretože to neviem, čím strašne veľa koní to malo, to mi aj tam vraveli. Na ešte taký postreh, možno, že tie stoličky vyzerali také hranaté, nepríjemné, že teda nepohodlné a človek, keď si tam sadol, bolo veľmi zaujímavé, že boli pohodlné, že to bolo veľmi zaujímavé. Zase aj ten Rastochvále presne z toho robil video a to ma zaujímalo ako prvá vec, že ako sa v tom sedelo, lebo tam si bol v takom poloľahu. Áno, to hovorím, že človek mal pocit, bože, že ako už to vystupovanie trošku bolo horšie, to si povedzme, ale to pri tých nízkych autách býva, ale sedenie tam bolo úplne pekné, všetko blíkalo. Bol taký film toho Luca Bessona, ten Element nejaký 5. Piatý element, no tak trošičku som sa tam cítil. Tak. Čo z toho Peugeotu by si preniesol do svojho? Práve to osvetlenie, alebo ten vonkajší dizajn, svetlá, kolesa, niečo, lebo tam bolo naozaj všetko špeciálne. Ja zase až tak veľmi nechcem byť videný. Jasné. Čiže to, že by som sa v ňom rád, ja by som na tom nemenil nič, pretože nie som dizajner, neviem, mne sa veľmi páčilo zvonku, veľmi sa mi páčia tie ledky, tie podsvietenia, aj ako všetko svietilo, ako kolotoče to je, ale tak to má byť. Tie línie, aerodynamika asi, myslím, že sme sa bavili aj o dojazde, neviem, či tam dokonca má nejakých 1000 kilometrov dojazdu. Tam sú obrovské tie dojazdy, už plánované, ešte kto vie, kam sa tie batérie reálne posunú za ten čas. Krásne je, že to auto sa vlastne po tomto celom, asi zrejme sme neboli jediní, kde ho doviezli, ukáže sa svetu, alebo minimálne rôznym fanúšikom Peugeot po celom svete sa vlastne odtiaľ to posunie do múzea. Bude v múzeu ako artefakt a to je super. To je presne zaujímavé, že niečo z budúcnosti v podstate je už v múzeu. No ale tým, že to bolo tak fantasticky utajené, že ani tí ľudia o tom nevedeli, tak to musela byť naozaj ako silná reakcia, keď to tí ľudia mali šancu vidieť naživo a dostali to poznali len z fotiek, z videí. Tak bolo tak pekne urobené, že vlastne aj v tom stane, kde sme boli, sme tú časť stanu, kde bolo to auto schované pod plachtou, nevideli. Potom vlastne nám to pani riaditeľka a pán riaditeľ s veľkým dymom dali dole plachtu, tak chvíľočku sme pozerali, že čo to je, že či si niekto z nás robí srandu, alebo ako to myslí, a potom to bolo vysvetlené, samozrejme. No a ľudia, áno, najprv my sme takí plachí, my nie sme, by som povedal niekedy takí, že budeme kričať a húkať, ale... Nie sme Taliani, ale vlastne po istom, keď opadla para, tak vlastne každý ten, aj ktorý možno nechcel prejaviť nejaký záujem, sa išiel odfotiť, išiel sa posadiť, celé si to natočil, čiže tam ten záujem bol evidentný. A ešte možno to je zaujímavé na tom aute, že ono je to naozaj veľký kus auta, že keď si zoberieš, keď sme my boli možno chalani, tak aké boli tie auta malé na šírku, na dĺžku, a dnešné auta už pomaly nezaparkuješ, aj tie, ktoré sú bežné, do babkinej detkovej garáže. No nezaparkuješ, ale veď už ani v meste nezaparkuješ. Áno, vlastne, v mnohých obchodných centrách. A vlastne ani po ceste nejdeš, lebo stojíš, takže to... to je pravda, celé je to niekde inde. No tak poďme sa baviť o tebe ako o šoférovi, ako by si sa sám seba charakterizoval. Aký si šofér? No? Neviem, to sa asi treba opýtať iných. Ja si myslím, že ja sa neviem veľmi rozčulovať v živote. To ako nemám, že by som potreboval kričať, ale v aute sa mi to niekedy prihodí. Vždy sa mi samozrejme to prihodí v momentoch, kedy
ako by som to povedal, keď to najmenej čakám, alebo keď si poviem, nechaj to tak, že veď, čo sa rozčuje za volantom, stane hocičo, lebo to, aby to nevyznelo, tak ja si nehovorím, že neurobím chybu a to urobí každý, proste pozabudne, nedá blinker, nepozrie sa poriadne a slušné ospravedlniť sa. Rozdiel chýba, keď niekto ide No áno, ako poloblázon. V meste si myslím, že som jeden veľmi slušný, pokojný šofér, ale čo sa týka potom mimo mesta, tam ja tie vzdialenosti, mám takú teóriu vlastne, že čím menej času budem na ceste, tým menší prúser môže byť. Teoreticky, veľmi teoreticky. Áno, ešte som to nedal vyrátať štatistikom, ale nie som ten cestovateľ, ktorý by teraz chcel cestovať 8 hodín do Košíc, proste to ma ubíja. Po okreskách 90 a kochať sa, hej. No tak keď to rozmeníme nejak na drobné, tak najväčšie plus, čo by sme si z teba mohli zobrať ako príklad šoféra? Že napríklad ja veľmi akceptujem plnú čiaru. Akceptujem veľakrát, skoro vždy samé všetky príkazové značky. Tak až často niekedy sa mi nepodarí akceptovať rýchlosť. To si netreba brať príklad, ale je to ako keby som seba ohodnotil. Som taký, že možno chodím rýchlejšie, ale nerobím podľa mňa veľmi krkolomné veci, že všetci v aute sa chcú z toho zblázniť. Keď vozíš aj vlastné deti, tak zase ideš opatrne. No a koľko kilometrov ročne tak priemerne najazdíš tým, že máš toho tak veľa pracovne, súkromne? No veľa. Teraz, ale posledné možno 3-4 roky menej, ale ja predtým som často hosťoval aj v Čechách v opere. A to, pamätám si jeden rok, že som urobil aj 70 000, takže aj keď si sa pýtal, aký som šofér, ja mám veľa najazdené, takže to už nejaká skúsenosť asi je, alebo poznám to a musím povedať, že je zvláštne, že ma šoferovanie baví čoraz menej. Tak zase vieš, za chvíľku ťa tie auta budú voziť samé, takže... No, alebo syn už si urobí vodiča. Alebo syn. No a si ten človek, ktorý máme teraz zimu, hej, si užívaš sneh a zlé podmienky, alebo naopak máš rád ideálne svetlo, ideálnu cestu, ideálne sucho počasie? Mne sneh neprekáža. Neužívam si ho tak, že chodím do zakruty na ručnej, to nie, ale nie som šofér, ktorý chytí paniku, ako jasné, je to rizikovejšie na tom snehu, veľa sa mení, brzdné dráhy, ale to je skôr taký ten chaos všeobecný na tej ceste, že ľudia sa vydesia, sú zvyknutí skákať na brzdy. Keď sa pohne dole kopcom na snehu, začne sa šmýkať, tak stojí na brzde a darmo mu kričíš povoliu, aby sa to koleso točilo trošku. Niečo sa dialo. No tak to sú také normálne, ale akože samozrejme upravím ten štýl svojej jazdy podmienkam. To nie je. Ale ďaleko viac ako sneh mne konkrétne vadí hmla, ktorú sme tu mali pred Vianocami, keď sme tam žmúrili. Niekoľko dní. Že človek sa aj v Škótsku už cítil a vlastne nevidel. To sa mi normálne stalo asi 3-krát, že som zabudol odbočiť pomaly. Ceste, ktoré poznám. Nevidíš, no jasné. Tak to aj presne ja hovorím, že netreba mať strach, ale treba mať rešpekt, že to sú dve rozdielne veci. A prispôsobiť to svojim, nechcem povedať povahovým vlastnostiam, ale svojim schopnostiam, ako na čo si trúfaš a kde si ešte veríš. A jazdíš radšej cez deň, v noci, s rádiom, bez rádia, s rodinou, bez rodiny, taká tá ideálna cesta pre teba? Tak ja samozrejme s rodinou som najšťastnejší, hoci v aute je vtedy veľký hluk. Deň, noc som šofér, ktorý radšej ide skoro ráno, ako neskoro v noci. Počúvam, no nebudem vraviť, že nepočúvam, ale stane sa mi veľakrát, že mám ticho. Teraz sa priznám strašne, v živote nepočúval som podcast, ale v živote ani v aute, ani doma, ani nikdy, lebo a nie, že nechcem, len ja nevládzem. Ja keď celý deň niekde rozprávam s niekým, ešte si pustiť rozprávanie, tak ja by som sa asi zastrelil. Tak nebojte sa vypnúť, milí diváci, či poslucháči. Keby náhodou. Dobre, bude to v poriadku, Filip vám odpustí. No, už som to spomínal, že si teda niekoľkoročným ambasádorom značky Peugeot, ty si hovoril, že nejakých zhruba 15 rokov, či už ste spolu 10 rokov reálne jazdíš, predtým si bol teda hlasom. Tak prečo si sa vlastne rozhodol tak historicky spolupracovať s Peugeotom a jedna vec rozhodol, ale zostať pri tej spolupráci dodnes? Lebo ja som trošku aj tak možno nevyznám taký tradicionalista, akým spôsobom a mám rád vzťahy. Vzťahy, myslím, mám svoju kaviareň, kde chodím a chodím tam rád, nie len kvôli káve, ale aj kvôli ľuďom, kvôli atmosfére, kvôli čašníkom. Tak je to s reštauráciou, tak je to aj dá sa povedať s robotou a so všetkým. A tuto to vzniklo, by som povedal, tak veľmi prirodzene.
Peugeot ma oslovil, či by som im nenahral reklamu, hlas. A vlastne takto celé začalo a potom veľmi prirodzene sme sa tým, že sme sa často stretávali, že sme sa rozprávali, asi to možno, že je aj o nejakých sympatiách, teda z mojej strany určite, že sme sa nikdy netvárili a už to nebol vzťah klient a výkonný človek, ale bol to, by som povedal, vyložene priateľský a takto tým pádom na tejto báze to asi zostalo doteraz. Ono sa aj tak hovorí, niekto múdry to povedal, že nikdy neopúšťajte víťazný tím, takže keď si spokojný, nie je prečo meniť. Hej, ja som šťastný a je milé pre mňa sledovať vývoj vlastne tej značky a to presne tak sme zistili, že bol taký zostrih aut, na ktoré som robil reklamu vlastne a boli tam tie roky a to som presne pozeral po dievčatách z Peugeot, že ty... Vážne, aha. No ja sa veľmi teším, že si našiel v tomto medzivianočnom čase čas aj na podcast, na Podcars. Naším hostom bol Filip Tuma, ja ti želám všetko najlepšie do roku 2024. Ďakujem veľmi pekne. Aj ja vám veľa šťastných kilometrov a veľa počúvačov, či ako sa to povie. Poslucháči. Podcast, v ktorom sa dozvieš všetko o autách. Kupuješ, predávaš, zaujímajú ťa novinky, elektromobilita? Tak počúvaj Podcars. Tento podcast vám prináša nový 100% elektrický Peugeot E2008 s dojazdom viac ako 400 km a držiteľ prestížneho ocenenia Zlatý volant 2023.